Vítajte pri Cancer Asku. Veľa otázok ste mi nenapísali, ale čo ja s tým urobím, no budem si musieť ešte nejaké vymyslieť z hlavy. To bude sranda, to bude Cancer, strašný. Dobre, ideme od prvej otázky. Prvá otázka je od Vendaliho. Jak veľký máš banán? Videl si film Anaconda? Tak už vieš. Som sa musel zamknúť pred bratom, lebo otravuje. To je vybavené? Dobre. Čemu by som sa chcel venovať ďalej na YouTube? Dobrá otázka. Ja teraz najviac baví Cancer a cringe, ale ak by ste mali nejaké návrhy, nápady, čo by som mohol skúsiť, tak kľudne do komentárov píšte dole. Názor na Vendaliho. Názor na mňa. Ako dlho mieníš robiť tento Cancer? Je to úžas. Ďakujem, Lukáško. Ako dlho? No pokým vás to bude baviť, pokým to bude baviť mňa. Ak ma začne baviť niečo iné, tak začnem robiť niečo iné. Ale teraz ma baví Cancer, takže budem sa venovať hlavne tomuto. A ako som vravel predtým, tak kľudne mi napíšte do komentárov a čo by ste chceli, aby som točil. Keby si mal na výber banán, komára a kežmarok, ktoré dieťa by si najradšej adoptoval? Svoju mamku. Čo je za otázku? Kedy ideš do školy? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Aký máš názor na Cancer medzi Denim a Kerry? Je to proste zbytočné sa vyjadrovať. Nemáš v pláne urobiť sériu z GTA 5 Funny Moments alebo Garry's Mod? Garry's Mod je s tvrdým I. Prečo práve meno do Power Banana? Lebo. Ja som vravel, že tých otázok málo. Takže tak, je toho málo. Ja by som odpovedal aj ďalej, ale je toho málo. Takže je toho málo. Mi píšte teda tie nápady do komentov. Hej. A ak sa vám teda páči moja táto tvorba Cancer, tak ma podporte lajkom, subom, odber je to isté. Odberom, lajkom, komentom, zdieľaním. A finish aj všetko a určite dajte like na moju fanpage tu máte do Power Banana 1, sledujte moje sociálne siete. Dobre sa majte a s Cancerom a s cringeom ostávajte